Trnave už 10 ročia vyrastajú odborníci, ktorí stoja za fungovaním moderného sveta. Vítajte na Strednej odbornej škole elektrotechnickej v Trnave na Sibírskej ulici. Naša škola má bohaté skúsenosti v oblasti energetiky. Ako centrum excelentnosti odborného vzdelávania a prípravy sme budúcnosťou pre našich žiakov. Máme 5 študijných odborov a 1 učebný odbor a také tie najžiadanejšie sú mechanik, elektrotechnik a technik energetických zariadení budov. Na Strednej odbornej škole elektrotechnickej kladú veľký dôraz na praktické vyučovanie v odborných učebniach alebo v halových dielňach. Majú najmodernejšie vybavenie a praktickú smart učebňu. Naša škola poskytuje takisto žiakom možnosť duálneho vzdelávania sa a spolupráce s kvalitnými firmami. Takto majú počas štúdia možnosť získať skúsenosti, ktoré sú veľkou výhodou pri nástupe do praxe. Prísť v papučiach rovno do školy? Vďaka veľkému internátu je to splnený sen. Škola má bohaté spoločné priestory, široký areál a štúdium prináša viacero výhod. Naša škola takisto poskytuje ubytovanie žiakom v školskom internáte, ktorý je súčasťou veľkého areálu školy. Takisto žiaci, ktorí sú zaradení do duálneho vzdelávania, dostávajú tzv. Župné štipendium. To znamená, že počas celého štúdia majú toto ubytovanie zadarmo. Je tu celkom veľká ponuka krúžkov, ktoré vedú jednotliví učitelia, alebo sa žiaci môžu zapojiť aj do projektov ako je DOFE alebo Erasmus+. Viac informácií o škole, ako aj všetky dôležité termíny nájdete na webovej stránke sose.trnava.edupage.org. Stredná odborná škola elektrotechnická v Trnave. Energia pre tvoju budúcnosť.